Ako sa dá vyhrať tá šachová partia, pokaziť jedným ťahom a prečo sa tomu tak deje, aj to si povieme v dnešnom videu. Čauky mňauky, moje meno je Mišík a na dnešnej partii, ktorú som hral v druhej šachovej lige, vám ukážem práve tento scenár, ktorý sa mi udial. Mal som partiu naozaj, že veľmi pekne vyhratú, ale jedným ťahom som mu celú zahodil a potom sa osypala ako taký domček z karát. Ja som hral bielými figurami, čiernymi hral Fidemeister Milan Sitkej. Elovo sme boli plus minus veľmi vyrovnaní. Milan mal trošku ako keby vyšší rating, ale whatever. Hrali sme E4, zahral C5, no a vyskúšal som teda zahrať niečo na spôsob D4, on to samozrejme vyhadzuje. Tu sa dá pokračovať nejakým moragambitom a podobne, ale som si povedal, že vyskúšam to, čo som hral aj zopárkrát v onlineovom šachu a zobrať to jednoducho z dámov a spraviť takú zaujímavú výstavu. Prišlo jazdec na C6, napadnutá dáma, dáma na E3, E6. Veľmi také akože dobré pokračovanie vlastne s plánom podľa mňa D5, prípadne SB4. Zahral som strelec na D2, v podstate pokračoval som v tej svojej výstavbe, jazdec na F6, všetko ako keby také ťahy, ktoré patria vlastne do tej štruktúry. A on tu zahral veľmi ako keby tak zaujímavo, že A6, a to práve s plánom takým jednoduchým. Môj plán je teda veľmi očividný, a to spraviť veľkú rošádu a v podstate skúsiť pustiť útok na tom kráľovskom krídle, alebo prípadne po D-čkovom stĺpci. No a v podstate ten čierny sa ako keby na to chystá s tým, že ak ja zahrám tú veľkú rošádu, tak jednoducho on môže hneď nastúpiť nejaké B5, B4 a tak ďalej. No a plus ešte teda ten ťah A6 má takú ďalšiu výhodu, že vlastne bere aj pole B5 pre jazdca alebo prípadne strelca, ktorého potom ťažko niekam umiestniť. No a tu som vlastne tak ako keby nad tým špekuloval, že ak zahrám teraz automaticky veľkú rošádu, tak naozaj to B5 asi príde a jednoducho kým ja tu rozpohybujem to moje kráľovské krídlo, tak to bude veľmi, veľmi dlho trvať. Ale vlastne hľadal som, že čo s tým ako keby strelcom, pretože aj tá pešiaková štruktúra tu bude mať asi takýto nejaký charakter, to znamená tie biele polia sú zablokované a nevedel som, že úplne, že čo, ale hovorím si, že na tej diagonále A2, G8, ten strelec napokon vždycky môže stať dobre a plus keď by bol niekedy aj prípadne na B3, tak vlastne môže pôsobiť aj ako obrana figura práve, keď bude mať zahrať túto veľkú rošádu. Tak som jednoducho zahral strelec na C4 s tým, že prišlo B5, strelec na B3, no a toho strelca som teda premiestnil na dámske krídlo s tým, že bude tu obraňovať vlastne toho kráľa v budúcnosti a plus teda berie si pod kontrolu aj políčko D5, prípadne E6, F7 a celú tú diagonálu. OK, prišlo strelec na B7, F3, teda pokračujem v tom svojom ako keby pláne. Ešte nerobím tú veľkú rošadu a trošku ako keby tak vyčkávam, že či sa vlastne ten čierny rozbehne po mne a ja budem musieť niekde ustupovať, lebo ak by to tak bolo, tak vždycky mám ako keby tu nazvime to záchranu brzdu, že po nejakom jazde na E2 alebo H3 môžem stále spraviť aj malú rošádu a v podstate schovať sa na tú druhú stranu. Je to teda také trošku vyčkávanie. On tiež v podstate, povedzme, že tak čaká dáma na C7, dáva dámu na voľný stĺpec, jazdec G na E2. No a v tejto chvíli teda som očakával práve niečo, že buď vyvinie toho strelca, možno zahrá nejaké D5 alebo SB4. No a prišlo vlastne jazdec na A5 a on sa snaží vlastne zlikvidovať toho môjho bielopolného strelca. Zároveň si odkrýva vlastne diagonálu práve pre nejaký prielom cez D5, aby to pole mal pokryté. Takisto vlastne si otvára celý C-čkový stĺpec, to znamená väža na C8 a hneď budem môcť túto zaútočiť. Takže veľmi, veľmi nepríjemná situácia, ak by som v tejto chvíli vlastne chcel spraviť niečo ako veľkú rošádu. A plus teda ešte na dôvažok pri malej rošáde, teraz je tu veľa šípiek, ale on tu teda má taký ako jedovatý ťah strelec na C5 a v podstate by sa dostala do väzby moja dáma s kráľom, čo je teda veľmi, veľmi akože nepríjemná situácia. Nuž, ale teraz v podstate som teda špekuloval, že čo s tým a v podstate rošáda ani veľká, ani malá nič nerieši, ale vydumal som niečo také, že dáma G5. Veľmi taký zaujímavý ťah.
V podstate snažím sa ako keby útočiť na to pole G7, to znamená v prípade ako keby odskoku strelca z F8, môžem jednoducho zobrať toho pešiaka na G7, aj keď teda je to možno také otáznikové, lebo by tu prišlo veža G8, ja mám teda napadnuté na G2, ale minimálne teda, že vytváram ako keby nejakú hrozbu. Nuž, alebo teda môžem aj pokračovať napríklad E5. Rôzne možnosti tu sú. No a čo ja som teda očakával, bolo, že jednoducho tá partia bude pokračovať nejakým spôsobom ako jazdec na B3, že keď išiel na to A5, tak ho jednoducho vezme. CXB3, H6 bude sa snažiť dámu odohnať, dáma G3 som asi plánoval a s nejakým plánom asi vymeniť tie dámy a proste ísť do nejakej koncovky, ktorá je asi plus minus vyrovnaná. Niečo takéto som mal jednoducho na mysli. Nuž, ale stalo sa, že on išiel vlastne jazdcom na C4, čo vyzerá teda dosť veľmi nepríjemne, lebo vlastne hrozí mi zobrať na B2 plus teda aj toho strelca na D2, ako keby plánuje zobrať. No a samozrejme také nejaké, že cúvanie strelcom na C1, to sa mi teda veľmi nechcelo. Takisto ísť do niečoho ako veľká rošáda, tak to už vôbec nie, lebo vlastne tu hneď môžu prísť vlastne nástup tých pešiakov a na tom dámskom krídle to ako keby vôbec neprežijem. Ale prišlo mi na mysel taká zaujímavá, nechcem povedať, že vtipná kombinácia, ale v podstate aj svojím spôsobom áno, že ako pokryť vlastne toho nešťastníka na B2. A vydumal som niečo také, že vlastne ustúpim tým strelcom, ktorý bol tiež napadnutý a nechcel som ho úplne dávať, a spravil som také kontranapadnutie, teda dámy. No a teraz ten čierny má veľa ako keby možností, že čo spraví, či nejak vymeniť, alebo jazdcom sa schovať, ale tu by mohla byť nejaká vidlička. Je to taký otravný ťah, tak by som to nazval, že otravný ťah pre toho čierneho. Jednoducho musí niečo ako keby spraviť s tou dámou. No a úplne ako keby worst case scenario, tu máme proste nejaké väža B1, že proste pokryjem toho pešiaka a hotovo. No ale prišlo D6 teda a tu prišla čistá, jasná, jednoducho taká pekná kombinácia, ktorá sa naozaj ponúkala a hovorím si, že paráda, tak toto je naozaj že veľmi pekné a to je jazdec na B5. Jazdec na B5 a v tejto chvíli v podstate ten čierny získava jednoducho pešiaka. Ako? No, napadol dámu a teraz môžeme sa pýtať, že čo vlastne sa stane. Tak ukážme si ako keby hlavnú kombináciu, pretože zatiaľ sme obetovali jazdca, jednoducho ten čierny ho môže zobrať. Ak by ho vyhodil, tak jednoducho teraz dáma z toho kráľovského krídla ide na B5, vezme toho pešiaka, dáva šach. Čierny sa môže kľudne aj nejak zabrániť, že strelec na C6 a vyhadzujem, doberiem naspäť tú figuru, no a v tejto chvíli jednoducho mám pešiakovú prevahu a partia by mala byť úplne ľahko vyhratá, takže toto určite sa tomu čiernemu ako keby nechcelo hrať. Ale teraz otázka je, že čo vlastne spraviť, pretože okrem toho, ja dám teraz tú šípku preč, okrem toho, že je napadnutá vlastne tá dáma, tak zrazu je napadnutý aj, dám to červeným, je napadnutý aj ten jazdec, pretože vlastne ten pešiak na B5 pôvodne kryl toho jazdca. No a v zásade kamkoľvek tá dáma nejak ako keby ustúpi, neviem, nejaké takéto polička dám, jednoducho vezmem toho jazdca, on môže zobrať kľudne aj toho môjho, ale vždycky už mám toho pešiaka ako keby navyše. Takže je to taká dosť nepríjemná situácia. Tým, že je napadnutá vlastne dáma, on s ňou musí niekde ísť, pokiaľ ako keby o ňu nechce dojsť. Takže v partii sa stalo, dáma na A5 dal šach, no a teraz som sa v podstate jednoducho s tým jazdcom proste vrátil iba naspäť. Zabránil som šachu a plus som ešte teda ponúkol na výmenu dámy. Môj plán bol úplne easy, jednoduchý. Inak tu som ale aj dosť času som teda minul a povedal som si, že čo budeme špekulovať, chcem čo najviac meniť. Samozrejme čierny nechce meniť. Ustúpil s dámou na C7. A tak ja som pokračoval v tom svojom jednoduchom pláne, zoberal, jednoducho vymieňať a dostať sa do nejakej koncovky, kde má proste pešiakovú majoritu na tom dámskom krídle a tá koncovka musí byť
pomerne jednoducho vyhratá. Zahral som dáma na A5 s plánom zase za dáma A4 šach a vlastne vymeniť dámu. Prišlo veža na C8. No a tu som podľa mňa ako keby trošku zaváhal. Ono je to taký akože naozaj jedovatý ťah, lebo teraz napríklad dáma A5 úplne akože nevychádza, lebo kľudne vezme vlastne toho pešiaka naspäť a nič také akože zlé sa nestalo. Dokonca ešte teda ja ako bielý ešte som na tom pomerne horšie. Takže zrazu ten čierny získava nejakú iniciatívu. Zahral som veľká rošáda, čo teda môže sa zdať ako trošku riskantné ísť rovno pod tú dámu a tak si tam ako keby pohroziť matom. Ale na druhú stranu, jednoducho teraz vlastne hrozí ten môj plán dáma A4 i vymeniť tie dámy a pešiak na C2 je vlastne už krytý jednoducho kráľom. OK, no ale čierny teda hraje veľmi dobre a zahral D5 a snaží sa vlastne spraviť nejaký prielom, nejaký útok, nejaké napríklad strelec na B4 i napadnúť tú dámu, jazdca. Jednoducho začína to byť také ako keby nepríjemné pre toho bieleho, ale stále je to proste akože v pohode. No a ja som teda špekuloval, že čo a ako. A vyšpekuloval som, inak rozmýšľam vlastne, prečo som to dáma A5 nezahral, a teda dáma A4 asi kvôli vlastne tomu pešiakovi na E4, ktorý je teraz napadnutý jedenkrát, druhýkrát, tretíkrát a tam by som o ňoho zrejme asi došiel. No tak som zahral jednoducho veža D4, jednak napadol som tú dámu a jednak vlastne chcem aktivizovať aj svoju druhú vežu a vlastne tiež to zahrať na, ako keby, na tú aktivitu čierneho odpovedať aktivitou. Jednoducho nechcel som tu nejak sa teda začať pasívne brániť, lebo zase ten pešiak nie je taká akože obrovská výhoda, pokiaľ máte strednú hru a všetko sa to tam mele, takže tá aktivita je pomerne veľmi, veľmi dôležitá. Prišlo dáma na C6. No a dáma na C6, teraz vlastne musím ako keby riešiť trošku otázku toho pešiaka na E4. Tak som jednoducho vymenil XD5, prišlo jazdecké a D5. No a tu si hovorím, že to četa, že tu by to malo byť ako keby dosť pohode, lebo v podstate ten jazdec tiež je teraz ako keby nejak tak viazaný. Nejaký jazdec na F4 môže prísť napríklad veža na D8. Šach a podobne. Teda ja som samozrejme vložil ešte veža HD1. No a ten čierny akože fakt tlačí na pílu veľmi dobre, prišlo strelec na C5. No a tu som teda fakt dlho počítal a času som mal pomerne málo a ako sami vidíte, je to komplikovaná pozícia, ale stále biely má jednoducho tú svoju výhodu úplne v pohode v rukách. Ja som si bol toho vedomý a proste hovorím si dobre, tak poďme do takejto zaujímavej kombinácie jazdecké a D5 s tým, že on to zobral pešiakom. Čím iným, lebo však dámu asi nie. No a tu som mal teda spočítanú takú kombináciu, že jednoducho zobrať vežou na D5. Ja som teda, priznám sa, úplne prehliadol. Myšlienka bola taká, že odozdať dve veže za dámu, ale nie je tak úplne jednoducho zobrať. Ukážme si kombináciu, ktorú som mal v mysli. No a teraz ešte potrebujem niečo ako keby mať navyše, takže plán bol, že zahrať B4, strelec na C4, teda on napadol tiež jazdca, ja by som zobral na C5, on na E2 a stále je to ako keby pomerne v pohode, že dve veže vlastne za tú dámu, no ale tu mám ešte takýto ťah, že dáma na E1 a ten strelec s kráľom sú vlastne vo väzbe, vezmem ešte toho strelca a táto koncovka už by mala byť ako keby v pohode vyhratá. Ale čo sa nestalo, ja som teda mal, to veža a D5 bola samozrejme chyba. Mal som úplne proste v kľude sa nejak stiahnuť vežou na D2 a potom sa snažiť povedzme nejak skoordinovať, neviem, zahrať nejaké jazdec na D4 i zablokovať to a tak ďalej. Akože tu by sa hralo ďalej, ešte stále som pod takým ako keby nepríjemným tlakom. Jazdec na D4 to tiež ešte úplne nejde, lebo vlastne tu mi hrozia potom maty. Ale jednoducho asi by som sa tu nejak z toho celého ešte vedel vymotať. Nuž, ale čo som si vôbec nevšimol a to vlastne hovorím všetkým aj na tréningoch, že pozerajte na šachy. No a keď som potiahol vežaka a D5, tak ma úplne oblial studený pot, lebo samozrejme čiernemu to dlho netrvalo, prišlo jednoducho strelec E3 šach a to je naozaj akože úplne KO, pretože teraz vlastne hrozí mat na C2,
s dámou konkrétne, plus mám teda šach, jednoducho keď ho vezmem, dostanem mat a zároveň ten strelec ešte napadá aj strelca na F4, takže celé, úplne celé zle. Ja som teda ešte zahral král B1, prišlo dáma na C2, král A1, on zahral malú rošádu ešte, akože tu naozaj ten čierny sa chytil tej šance a úplne jak taký, do takých kliešťov ma zoveral, tu som bol úplne, úplne hotový, takže tá partia v zásade bola hneď na konci. Zoveral som na E3, strelec na D5, dáma na D5, dáma na E2, to sú v podstate vynútené ťahy, kde som nič moc nemal. No a mám o kvalitu menej, plus teda ten čierny má v podstate brutálny útok, lebo jednoducho tie väže sem na nejaký C-čkový, na C2 dojdú a proste tu ma úplne rozmašíruje, takže v tejto chvíli mi bolo úplne jasné, že som ako keby hotový, plus teda ešte je napadnutý strelec, nemám s ním moc kam uhnúť, potom je pešiak na G2, proste celé o ničom, no a samozrejme nejaké, ja neviem, kooperatívne, že veže na D2 je samozrejme blbosť, lebo dojde alebo dáma na D2, jednoducho tak proste vymení tie dámy, dokonca ani vežou to nemôžem brať, lebo dostanem hneď mat, takže musím to nejak so strelcom zobrať a tu ma proste záväzby, no proste celé ako keby zle. No tak som zahral ešte strelec na G5, prišla veža na C5, akože veľmi vtipne, že keď ja vezmem, on vezme a bude to viac menej asi veľmi rýchly koniec. Prišlo veža na D8, alebo teda zahral som dáma na D8, teda takú ako keby pešmičku, to nazvem, alebo posledný šach zemsty, že keby to zobral, no tak akože pohrozím takýmto matom, ale to samozrejme sa nekonalo, on jednoducho zobral strelca na G5 a v tejto chvíli som sa vzdal. Proste tá partia sa úplne zosypala a to len preto teda dostal som sa do takej tej časovej tiesne a zabudol som na jedno jednoduché pravidlo: pozerajte na šachy, ktoré môžete dať, ktoré môžete dostať. Proste úplné zatmenie, ako sa to môže stať, jednoducho stane sa to, človek proste má x veľa myšlienok v tej hlave, ale keď si ako keby vždycky poviete v tých kľúčových pozíciách, že toto je naozaj dôležité, čo mám napadnuté, kde môžem dostať šach, kde môžem dať šach, tak sa viete vyhnúť naozaj takýmto, nazvime to, jednoťahovým prehliadnutiam. OK, pekná partia, som vlastne veľmi, veľmi taký, akože sa mi páči, že to otvorenie mi ako keby vyšlo, hlavne teda v tomto momente tu ten prevod dámy a strelca, na to som taký akože pyšný a potom jazdec na B5, dokonca prišiel aj za mnou Jano Plachetka, hovoril, že super, pekná kombinácia, takže to ma tak hrialo na duši a vtedy som asi tak ako keby zo mňa opadla tá pozornosť a to bola proste tá chyba. Som tak doslova zaspal na vavínoch a celé sa to potom rozpadlo. Každopádne zaujímavá partia, veľké poučenie pre mňa a kto sa učí z druhých chýb, tak ten robí to najlepšie. Takže dávajte si pozor na šachy, sledujte šachy, aj vaše, aj hlavne teda superové. Či tam náhodou nemá náhodou takýto nejaký odťažný, nepríjemný šach a môžete sa vyhnúť utrpeniu, ktoré som ja musel absolvovať v tejto partii. Želám vám krásny deň, nezabudnite odoberať tento YouTube kanál a teším sa na vás pri ďalších videách. Čauky, mňauky, zdraví vás Myšík.